Keď zoženieš krásnu mladú mrkvu a máš za sebou šikovný a hladný tím, vyskúšaj tento recept na pečenú mrkvu s brinzovým dipom. Vňať isto nevyhadzuj. Premeň ju na zátišie, príčesok, deodorant alebo rituálnu pomôcku, ale najlepšie je do zeleného pesta. Dôkladne ju najprv umy, potom vyčisti, pridaj citronovú šťavu, olivový olej, poriadne roztlač alebo rozmixuj a daj vychladiť. Mladé mrkvy kefou očisti. S láskou do sucha vyutieraj a väčšie kúsky prekroj na menšie kúsky. Z olivového oleja, jablčného octu a zmesi korenín priprav zálievku. Suroviny zmiešaj, spoj s mrkvou, premasíruj, ulož na plech a peč 40 minút na 180-ke. V polovici aspoň raz otoč. Brinzu zmiešaj s kyslou smotanou a pažitkou. Rozotri na tanier spolu s pestom, pridaj čerstvo upečenú mrkvu, dochuť soľou, paprikou a nečakaj, že sa ti ujde. Recept v knihe Treba si variť a v Gourmet Academy zažiješ o mnoho viac. Poď na ďalší workshop s názvom Uvarme si grécku tavernu.